Ahojte, tu je Antonia z Psychológia a Life Coaching. Dnes si povieme o tom, ako narcisti používajú tzv. Omrvinky pozornosti ako taktiku manipulácie. Tzv. Breadcrumbing alebo omrvinky pozornosti označujú formu manipulácie, keď narcista predstiera záujem, ako keby sa úprimne zaujímal a bol investovaný do vzťahu, aj keď to tak nie je. Počas tejto formy manipulácie narcista poskytuje obeti také sporiadické prejavy pozornosti, aby udržal obeť v záujme alebo emočne pripútanú. A to bez akéhokoľvek úmyslu skutočne sa zaviazať alebo zmeniť svoje správanie. Zatiaľ, čo sa táto forma manipulácie najčastejšie používa v romantickom kontexte, omrvinky pozornosti sa môžu vyskytnúť v akomkoľvek vzťahu, dokonca aj na pracovisku. A to môže vyzerať napríklad tak, že váš šéf vás pochváli alebo vám sľubí, že vás možno povýši. Ale nikdy sa tak nestane. Čo je zaujímavé na tejto forme manipulácie je, že napriek tomu, že je dosť javná, tak dostatočne funguje. Funguje hlavne preto, lebo využíva princíp prerušovaného posilňovania. Čo je princíp v psychológii, ktorý opisuje návykový cyklus. Hazardné hry sú skvelým príkladom prerušovaného posilňovania. Pretože napríklad, ak vkladáte do hracieho automatu peniaze a nikdy nič nevyhráte, tak to pravdepodobne prestanete rýchlo robiť. Ale ak raz za čas vyhrajete, je pravdepodobnejšie, že budete hrať naďalej. Metóda omrvinky pozornosti vytvára systém prerušovaného posilňovania, a to tak, že dlhé obdobie odpútania sa striedajú s nepredvídateľnými, ale často veľmi krátkými a intenzívnymi chvíľami extrémnej pozornosti. Táto dynamika vytvára zmes nádeje a sklamania. No v kontexte narcizmu omrvinky pozornosti sa týka taktiky manipulácie, kde narcista venuje práve toľko pozornosti alebo náklonnosti, aby sa druhá osoba o neho stále zaujímala. Ale nikdy nie je dosť na to, aby si vybudoval zdravý alebo uspokojivý vzťah. No a to udržuje obeť v stave neistoty a emocionálnej závislosti, dúfajúc, že časom sa narcista bude o vzťah viac zaujímať. Dôležité je poznamenať, že pre tých, ktorí zažili určité druhy traumy alebo nefunkčnú rodinnú dynamiku, môžu byť tieto formy nedostatočnej náklonnosti a pozornosti tak známe, že ich vnímajú za adekvátne alebo dostatočné, proste akýsi štandard. Napríklad, ak ste vyrastali v prostredí, kde ste nedostávali konzistentnú pozornosť a lásku, či už od svojich rodičov alebo opatrovateľov, možno ste si zvykli na takýto druh prístupu. Navyše ľudia, ktorí žijú s poruchou užívania látok alebo majú návykovú osobnosť, sú tiež obzvlášť náchylní na túto manipuláciu, pretože ich vzostupy a pády, ktoré zažívajú vo vzťahu, vytvárajú akýsi vlastný návykový cyklus. Takže ľudia s nízkou sebaúctou alebo určitými problémami duševného zdravia, ako sú depresia, úzkosť alebo poruchy príjmu potravy, môžu byť voči takémuto druhu emocionálnej manipulácie zraniteľnejší. No, a preto je tiež dôležité upozorniť na to, ako sa vlastne táto forma manipulácie prejavuje, a to v každodennom živote. Vo vzťahoch s narcistami sa často prejavuje ako taká nekonzistentná komunikácia. Narcista si môže s inou osobou napríklad písať alebo volať, alebo sa s ňou aj stretávať, ale tak sporadicky. No nikdy úplne nezaviaže k pravidelnej a takej predvídateľnej interakcii. Alebo to môže vyzerať ako lichvotky alebo vlastne predstieranie budúcnosti. Narcisti môžu slúbiť budúcu intimitu alebo záväzok, a to bez akéhokoľvek skutočného úmyslu splniť to, čo
nasľubovali. Mohli by sa tiež sústrediť, dajme tomu, na fyzické veci a vyhýbať sa témam, ktoré si vyžadujú, aby boli zraniteľní alebo emocionálni. Smutným faktom je aj to, že sociálne médiá sú úrodnou pôdou pre narcistov, pretože zapojenie sa vyžaduje veľmi málo úsilia, pretože práve na sociálnych sieťach prostredníctvom SMS-iek alebo aj prostredníctvom SMS-iek je veľmi jednoduché vytvárať takéto vlastne formu manipulácie, kde vytvárajú len akúsi predstavu, že majú záujem. Napríklad aj z toho dôvodu, že na odoslanie akejsi metúcej správy nemusíte vlastne používať ani slova. Často stačí odoslanie správneho emotikonu, alebo napríklad smajlika, čo trvá menej ako sekundu, ale môže to viesť k takému vážnemu premýšľaniu, čo tým chcel odosielateľ povedať. Narcisti často používajú lajky alebo krátke správy ako komunikačnú stratégiu. Odosielaním krátkych správ alebo reakcií si narcisti môžu udržať kontrolu nad konverzáciou. Táto taktika môže prinútiť druhú osobu rozmýšľať a hádať o zámeroch, čo vytvára taký pocit neistoty. Navyše narcisti uprednostňujú zapojenie na takej povrchnej úrovni. Krátke správy im umožňujú vytvoriť dojem záujmu bez toho, aby sa museli emocionálne investovať alebo zdieľať osobné myšlienky, ktoré by im mohli byť nepríjemné alebo zbytočné. Takže označenie napríklad páči sa mi a krátke komentáre môžu slúžiť na to, aby sa na seba upozornili. Minimálnou interakciou môžu udržať ostatných zameraných na nich bez toho, aby sa úplne zúčastňovali na hĺbších rozhovoroch. Narcisti často zápasia so skutočnou intimitou. Krátke správy im tiež umožňujú interakciu bez toho, aby museli otvárať alebo odhaľovať zraniteľné miesta, ktorých sa môžu báť, aby náhodou neboli odhalené. Odoslaním lajkov alebo rýchlych odpovedí môžu narcisti tiež hľadať potvrdenie a uistenie bez toho, aby sa museli zapojiť do zmysluplnejšieho dialógu. No a to im pomáha zachovať si vlastne ich taký sebaobraz a naplňať ich potrebu obdivu. Takže takto získavajú narcistický zdroj. No a krátke správy im tiež pomáhajú udržať si emocionálnu vzdialenosť. Môžu sa javiť ako zapojení, ale bez rizika, že budú emocionálne investovaní alebo budú čeliť následkom hĺbších spojení. Tieto komunikačné štýly môžu byť pre ostatných frustrujúce, pretože často vedú k nedorozumeniam alebo pocitom zanedbania vo vzťahoch s narcistami. No a vlastne omrvinky pozornosti môžu tiež vyzerať ako emocionálne vzostupy a pády. Striedaním medzi dávaním naklonosti a jej stiahnutím vytvára narcista emocionálnu horskú dráhu, ktorá udržuje obeť v emocionálnej nerovnováhe. Narcista používa túto metódu aj aby udržal obeť zaangažovanú do vzťahu, a to aj bez toho, aby jej vlastne dával akúkoľvek stabilitu, autentickú pozornosť alebo bezpodmienečnú lásku. Smutným faktom je, že takéto pripútanie bráni obeti hľadať stabilnejšie, spoľahlivejšie a skutočnejšie spojenie inde, pretože obeť pretrváva v nádeji, že sa veci zmenia. Navyše, čím dlhšie je obeť v takomto vzťahu, tým viac sa cíti nedostatočná alebo neschopná nadviazať zdravé autentické vzťahy. Dôležité je tiež si uvedomiť, že prežívanie sociálnej izolácie, ktoré často vytvárajú narcisti alebo akési osamelosti, je spojené aj s vyšším rizikom úmrtia. Bez ohľadu na to, prečo niekto využíva tento typ manipulácie, je dopad a vplyv môže neuveriteľne škodlivý, najmä ak trvá dlhé roky. Dokonca takáto forma manipulácie môže spôsobiť v obeti natoľko zmätok a úzkosť, pretože postupom času je obeť tak zmetená, osamelá, opustená, že pociťuje beznádej a vlastne sa cíti nehodná lásky. No, psychologický dopad môže byť naozaj zničujúci, pretože vytvára ešte silnejšiu emocionálnu závislosť. A z tohto dôvodu, pokiaľ ide o potvrdenie
a vlastne o také potvrdenie a schválenie alebo nejaký pocit, že obeť má hodnotu a vytvára to ešte väčšie nezdravé emocionálne pripútanie k násilníkovi alebo k narcistovi, kde sa obeť stáva závislou len na pozornosti narcistu. Táto prerušovaná náklonnosť vytvára cyklus nádeje a sklamania, vďaka čomu obeť doslova lipne na vzťahu, napriek nedostatku naplnenia. Navyše táto závislosť oslabuje schopnosť obete robiť racionálne rozhodnutia o vzťahu a môže ju doslova uväzniť v toxickej dynamike. Ako som už spomínala, táto toxická dynamika zvyšuje v obeti úzkosť, pretože vedie k neustálej neistote. No a vlastne takto obeť žije v prostredí, kde musí hádať, kedy narcista najbližšie prejaví záujem, čo ešte viac podnecuje úzkosť. Obeť môže mať tiež pocit, že musí chodiť ako keby po škrupinách, aby udržala narcistovú pozornosť, čím sa zvyšujú pocity nedostatočnosti a pochybnosti o sebe. No a takým ďalším zničujúcim dopadom na psychiku obete je erózia vlastnej hodnoty. Keď narcista venuje obeti minimálnu pozornosť, obeť začne pochybovať o svojej hodnote. V priebehu času môže nedostatok skutočnej starostlivosti alebo náklonnosti hlboko ovplyvniť sebaúctu obete. Obeť si môže začať osvojovať myšlienku, že nie je hodná lásky alebo rešpektu, čo vedie k pocitom nehodnosti, depresii alebo beznádeje. No a potom prichádza na rad zmätok a kognitívna dizonancia. Omrvinky pozornosti často vytvárajú konflikt medzi očakávaniami obete a realitou. Obeť sa môže držať pozitívnych momentov alebo sľubov, pričom ignoruje alebo ospravedlňuje skutočné emocionálne zanedbávanie. No a vlastne to vedie ku kognitívnej dizonancii, kde sa obeť snaží zosúladiť prerušovanú náklonnosť narcistu s inak toxickým správaním, čo ju necháva zmetenú a neistú. Obeť takto nevedome často sama ospravedlňuje neetické správanie narcistu, pretože ak existujú momenty, keď je narcista ku nej láskavý, empatický a nápomocný, tak predsa nemôže byť zlý človek. No a to všetko vytvára ešte väčšie posilnenie traumatických väzieb. Omrvinky pozornosti často posilňujú traumatické putá, kde sa obeť cíti emocionálne pripútaná k narcistovi napriek bolesti, ktorú jej spôsobuje. Systém prerušovaného posilňovania je podobný cyklus k zneužívania, kde po obdobiach náklonnosti nasleduje zanedbávanie alebo manipulácia. Dopad je preto zničujúci, pretože prehlbuje citovú väzbu k narcistovi, čo sťažuje obeti vymaniť sa zo vzťahu. Aj keď si uvedomuje, že tento vzťah je nezdravý alebo toxický. Navyše nastupuje aj emocionálne vyhorenie alebo vyčerpanie. Neustále čakanie na náklonnosť alebo pozornosť, alebo že veci sa zmenia, môže spôsobiť, že sa obeť cíti vyčerpaná. Časom takéto emocionálne vyčerpanie môže viesť k emocionálnemu vyhoreniu, v dôsledku čoho sa obeť cíti príliš vyčerpaná na to, aby podnikla kroky smerom k opusteniu vzťahu alebo vyhľadania pomoci. No a nemôžeme sa potom ani diviť, že z toho všetkého vyplýva aj taká neschopnosť dôverovať. Narcista môže poškodiť schopnosť obete dôverovať, a to aj v budúcich vzťahoch. Obeť sa môže obávať, že bude opäť zmanipulovaná, sklamaná, ale často a možno úplne časom prestane veriť v skutočnú náklonnosť. No a to všetko môže viesť k problémom s vytváraním zdravých, dôveryhodných vzťahov v budúcnosti. Čo navyše spôsobuje izoláciu alebo dokonca aj vyhýbania sa intimite. No a obete tejto formy manipulácie často trpia aj depresiou alebo nízkou motiváciou. No, prečo je to tak? Tak taká neustála emocionálna horská dráha môže viesť k pocitom beznádeje, najmä ak má opäť pocit, že neustále len dáva, ale na oplatku dostáva len veľmi málo pozornosti a lásky. To môže mať za následok nedostatok motivácie, presadzovať svoje vlastné ciele alebo záujmy, pretože sa obeť cíti
pohltená emocionálnymi vzostupmi a pádmi vo vzťahu, čo vedie k depresii. Z toho vyplýva, že kvôli emocionálnemu putu, ktoré si narcista udržiava prostredníctvom tejto formy manipulácie, môže mať obeť problém opustiť vzťah, a to aj po opustiť alebo emocionálne sa odpútať od násilníka, a to aj napriek tomu, že chce opustiť alebo dokonca už opustila vzťah. A dokonca to spôsobuje to, že po opustení vzťahu má obeť problém sa odpútať a pohnúť sa ďalej. To všetko oddialuje proces hojenia a predĺžuje emocionálne utrpenie spôsobené toxickou dynamikou, a pretože to zanecháva také dlhodobé psychické jazvy. No manipulatívna povaha tejto manipulácie môže doslova uväzniť obeť v cykle emocionálnej nestability. Takže je veľmi ťažké pre ňu rozpoznať oslobodiť sa a rozpoznať toxické správanie tohto správania. Prerušovaná povaha pozornosti narcistu môže viesť k zvýšenej úzkosti, zmätku a pochybnostiam o sebe, a to vedie k posilneniu traumatickej väzby, čo sťažuje obeti opustiť toxickú dynamiku vzťahu. Tak s touto myšlienkou dnes skončím. No a pre členov pokračujeme na tému, ako sa ochrániť pred odčerňovacou kampaňou. Nezabudnite v komunite hlasovať za tému, ktorú by ste chceli, aby som spracovala na budúce. No a ak si myslíte, že ste sa tiež ocitli v toxickom vzťahu a potrebujete pomoc, tak mi napíšte na info@bezpodmienečnyživot.sk a naplánujte si konzultáciu. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás na budúce.